keď Maroš oslavuje narodky napríklad. A Maroš. Ideme na to? Ďakujem vám veľmi pekne. Áno? Happy birth, happy birth, happy birth, happy birth, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birth, happy birth, happy birth, happy birth. Ďakujem vám veľmi pekne. Si som rád, že som tu s vami, ako si na začiatku hovoril, že možno, či tu aj na budúce bude. Som nevedel, či to myslíš k tomu veku, akože či dožijem. Nie, lebo ty vyzeráš stále mladý, svieži, taký pekne jazdený mladý pán. No len ja som sa Maroška spýtala, že ako je možné, že sa mu aj toto stalo. No. Lebo som sa spýtala, že a ty kedy pôjdeš do dôchodkom, že ja už som. Rok. Hej, takže tak hovorím, a na budúce sa spýtam a niekto povie, no však ten už je dávno po smrti. No. Toto sa ti nám deje. Potešila ma. Maroško, bude ešte dlho medzi nami. Stále pracuj tak, ako pracuješ, lebo ti to tam veľmi prístane. Ďakujem.